Ďakujem za slovo. No, pani kolegyňa, v tvojej rozprave odzneli znova apely, aby sme neverili tej proputinovskej propagande a tej demagógii. Apelovala si na to, aby si ľudia uvedomili, aká je realita. Povedala si tam ďalšie a ďalšie veci. Ja tomu nerozumiem, aká silná musí byť tá propaganda. Putin napochoduje so svojou armádou na územie cudzieho štátu. Plieni, zabíja, znásilňuje, berie deti rodičom a berie rodičov úbohým deťom. A niekto nedokáže pomenovať jasne, že Putin a jeho armáda je agresor a Ukrajina a jej ľud sa bráni. Je mi to ľúto. Aká silná demagógia to musí byť. Pýtam sa, koľko rakiet pristálo na území Ruskej federácie? Koľko vojakov z Ukrajiny bojuje na území Ruska? Pýtam sa, aké územie Ruska anektovala Ukrajina, alebo si na ňo robí nárok? Nie. Bojuje sa na Ukrajine a ako náhle agresívna čižma Putinova odpochoduje z Ukrajiny späť pre putinofilov zasľúbenej zeme, teda do Ruska, vojna skončí. Úplne tak toto je jednoduché a my to musíme opakovať dookola. Ruská armáda bojuje na Ukrajine a ak odpochoduje z Ukrajiny, vtedy vojna skončí. Tam niet inej cesty. Musia odísť, musia prestať plieniť, ísť do svojej zasľúbenej zeme späť do Ruska a vtedy vojna skončí. A dookola, iba vtedy vojna skončí.